No, my sa nejako nevidíme ešte tuto. A možno, že už vysielame. Neviem. Takto, takže si to poprepíname. No, už by to máme nejakú reklamu. Preskoč. Tak, No, myslíš, že by to... No, dobre. Myslím si, že to ide s nejakým opozdením, ale asi zrejme ideme. Tak Deniska, ja ťa tu veľmi pekne vítam. Ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Po menších aj väčších technických problémoch, ktoré sme teda prekonali. Počkajte, tuto vypneme ešte zvuk. Áno, na notebooku, lebo sa tak ozývame. Výborne, teraz by to možno, že už teoreticky mohlo ísť. Takže ešte raz ťa veľmi pekne vítam tuto u mňa a som rád teda, že si prijala moje pozvanie a myslel som si, že by sme mohli spraviť taký iný formát prezentácie, lebo vieš, tí ľudia nás stále vnímajú proste tak vážnych, tak iných, no akože mňa nie až tak vážne, lebo ja som skôr na tých videách ako Magor, ale ty si taká veľká profesionálka, možno, že aj trošku môj vzor, takže práve preto som ťa aj oslovil, že či by si nechcela so mnou toto živé vysielanie urobiť. No a chcel som, aby nás tí ľudia videli aj z nejakej opačnej strany, aby to nebolo len o tom, že ako maklér. Predávame tie nehnuteľnosti, sme makléri, sme nejaké stroje, ale aby to bolo o tom, že sme naozaj ľudia a že fungujeme, že tu žijeme a jednoducho, aby to aj ten divák alebo ten náš klient videl, že sme úplne obyčajní ľudia. Takže toto bol asi za mňa ten najhlavnejší dôvod. No a samozrejme tvorenie toho osobnostného brandu, ktorý teda sme sa aj školili, aj učili, ktorý v dnešnej dobe veľmi dobre funguje, takže toto bol ten dôvod. No a povedz mi, Deniska, prosím ťa, ako si sa ty stala realitnou maklérkou? Nikdy sme sa o tom ináč nebavili. Tak najskôr, Tomi, ak dovolíš, tak by som chcela pozdraviť všetkých, ktorí nás sledujú, ktorí si našli chvíľku času takto v nedeľu do obeda. Takže chcela by som týmto všetkých pozdraviť, verím, že aj naši kolegovia, takže pozdravujem vás a ďakujem veľmi pekne. Ešte Deniska, prepáč, možno, že by sa mohla na túto opačnú stranu dať tak, aby sme boli, toto je s minútovým opuzdením, aby sme boli viac v obraze. Prepáč, môžeš pokračovať. A ďakujem samozrejme aj tebe, Tomi, za pozvanie a verím, že tento rozhovor bude možno troška nejakým prínosom aj pre ostatných, ktorí sa chcú alebo rozhodujú, plánujú sa stať realitným maklérom. Takže dobre, pýtal si sa, ako som sa ja stala, alebo ako som sa ja dostala k realitám. Takže no, bolo to celkom zaujímavé. Ako každý iný človek som si hľadala prácu s tým, že som v minulosti robila asistentku a viac menej takú prácu v administratíve, tak som išla na jeden pohovor do realitnej kancelárie, kde som samozrejme uspela, mali sme tam nejaké úlohy. Ale nie, pozor, ja som vtedy ešte akože vôbec o realitách nič nevedela, ako už nejakú prácu, skúsenosť ako s ľuďmi, práca s ľuďmi ako tak som mala, ale proste nič som o realitách nevedela, takže tam som na pohovore uspela. A potom som samozrejme bola asistentkou riaditeľky, kde som sa mala možnosť veľa vecí naučiť, priučiť. Prepáč, v realitnej kancelárii. Áno, v realitnej kancelárii Remax a tým by som touto cestou určite chcela pozdraviť svoju úžasnú šéfku, ktorú som tam vtedy mala a teraz už je to aj kamarátka a pozdravujem Beátku, ak si teda našla chvíľku času a náhodou toto pozerá. Veľmi dobre, tak no snáď áno. Uvidíme, vieš čo, neviem pozrieť, koľko tu máme ani sledujúcich zatiaľ, nejako tým, že sme mali naozaj tie technické problémy, tak Števka píše ahojte hviezdičky, ahoj Števka. Pozeráme, Ševko, ahoj. Aj Ševka Jozef, ahoj. Takže sme radi, že ste si našli trošku teda času a že ste tu s nami.
že vám tu môžeme rozprávať takéto naše zážitky a príhody, ako sme sa teda k tomu dostali. No a kde sme to skončili? Ako som sa dostala k realite. Áno. A ono to vtedy nebolo tak ako teraz, že ty začneš spolupracovať, ideš, dohodneš sa, podpíšeš nejakú zmluvu o spolupráci, ale ja som si vtedy tam normálne musela prejsť aj nejakými úlohami, aby zistili alebo zistila šéfka, že či proste som komunikatívna a že či dokážem zvládať proste nejaké stresujúce situácie a počas toho pohovoru ma vlastne poslala rovno na ulicu nazbierať čo najviac kontaktov, osloviť čo najviac ľudí a nazbierať čo najviac zmien a telefonických kontaktov. Áno. Čo by som dneska asi už možno, že kabelkou po hlave nastala. Ale asi tak, hej, lebo už je taká doba, aká je, ale v podstate áno, takže už vtedy si tak odskúšala aj, že kto je taký, že sa nebude báť. Tak, pozri sa, aký mám stres, taký som spotený, že... Ale no a u mňa v tých realitách to bolo tak, no samozrejme, ty pracuješ už niekoľko rokov teda s realitami, koľko to je? 12 rokov, som si to dobre pamätal. Tak u mňa to toľko nie, tým realitám som sa dostal úplne náhodne tým, že ja som žil v zahraničí, tak ako sme sa už mnohokrát rozprávali, ako to môžete vidieť aj tuto na tomto kanáli, kde mám videa aj teda zo Švajčiarska, sú tam videa aj z hradov a zámkov, ktoré navštevujem veľmi rád, sú to na Slovensku. Takže ináč mimochodom dneska máme 2 roky môjho kanála, výročie. Takže mali sme nejakú tortu urobiť, alebo čo. No a k tým realitám to bola u mňa taká náhoda. Ja som sa vrátil zo Švajčiarska, alebo teda zo zahraničia s tým, že som si hľadal nejakú robotu, medzi tým som si teda kúpil byt, ktorý mi predávala z okolností naša Števka s Daliborom. A Prvý kontakt s realitami. A ja som začal teda robiť pre jednu teda nemenovanú realitnú kanceláriu, kde som pôsobil asi mesiac. A po 3 týždňoch sa mi podarilo už urobiť hneď prvý predaj, čo bolo za mňa super. No a vlastne potom, ak som chodil tam na tie školenia a tak, a keď rozprávali, že ja tu robím 20 rokov na dobré slovo, ja si hovorím, zo zahraničia som sa vrátil na dobré slovo 20 rokov, hovorím, vieš, že príde ti nejaká kontrola, alebo proste niečo, dostaneš pokutu. Veď to nie je v dnešnej dobe sranda, aj čo sa týka nás, realitných maklerov, my vieme veľmi rýchlo dostať proste pár tisíc pokutu, ani nevieš ako. No. Takže, no a v tom sa už vlastne naša Števka dozvedela, že teda som začal robiť s realitami, tak mi hneď volala a dohadovala mi teda stretnutie s Daliborom, čo sa mi vlastne zapáčilo a tak som skončil vlastne aj tuto u nás Premium Living. Takže za mňa určite tieto dve skúsenosti s týmito 2 realitnými kanceláriami nedajú sa porovnať. Za mňa Premium Living úplne topka, takže som rád, že som natrafil aj na Dalibora, aj na Števku. Števka mi veľmi nonšalantným spôsobom predala byt, čo... Števka nonšalantným spôsobom. To mi musíš vysvetliť. Tak, no, vieš, ono to bolo tak, že idem pozerať, idem na obhliadku bytu, nie, byt krásny, všetko. Lenže výťah tam nebol. Aha, tak preto nonšalantný. A ja si hovorím, že kokos bez výťahu, hovorím, pani Horská, ale však tu ani výťah nie je, ani nič. A ona už, jak išla po tých schodoch, vieš, tak sa na mňa otočí a hovorí, pán Havala, ale tie lípka. A hovorím, no už ma máš. Vieš? A toto sú tie spôsoby toho predaja, že vlastne ty tým ľuďom nemôžeš niečo nanúcovať, ale proste musíš to vedieť a nevie to každý. Hej? Vedieť, vyzdvihnúť aj to negatívne. Určite. A prezentovať. Takže tak, no. No a s tými prvými nehnuteľnosťami u mňa tuto v Premium Living, teda tým, že už som to mal trošku rozbehnuté, tak to išlo jednoduchšie, kde sa tie jednotlivé nehnuteľnosti na mňa postupne lepili. Dalibor ma učil vlastne práci realitného maklera tak, ako sa to má robiť, tak, ako sa to robí. To znamená, že aj stanovenie určitej trhovej ceny, aj práca s tými ľuďmi, aj marketing, prezentáciu. Mimochodom, marketing, možno, že aj niektorí diváci nevedia, nie je to len to točenie tých videí, ale to máš proste... Nie, to je taký celkový proces. To nie sú a u teba to bolo ako vlastne s tým naberaním nových nehnuteľností? Pracovala si hneď kvázi na nejaké exkluzívne zmluvy, alebo si to predávala hajbuj, alebo... Bol aj hajbuj, hej. Čiže si sa postupne tomu učila. Akože za mňa,
keď chceš niekomu niečo predať a dávaš do toho svoje peniaze, dávaš do toho svoju energiu, tak jednoducho ty nevieš fungovať na nejakú neexkluzívnu zmluvu. Nie, to sa nedá. Aj keď ja tých mojich klientov teda učím, alebo teda sa snažím, nezazmluvňujem na nejaký dlhý čas, ale snažím sa to robiť takým štýlom, že radšej na kratšie a dám do toho maximum a vieš, ten klient už potom, keď je s tebou spokojný, áno, a postupne, a keď bude chcieť, tak on si predĺží u teba tú zmluvu, ak by sa ti to nepodarilo predať v tom danom čase. Si vravel, že funguješ v realitách 2 roky? No, skoro. No, tak to je akože super, lebo myslím si na to a môžem to ja takto zhodnotiť, čo ťa poznám a vnímam, že za tie 2 roky, tak asi mal si perfektného školiteľa, aj školiteľku, aj Dalibora, aj Števku, lebo naozaj si myslím, že za 2 roky a za takýto čas sa naučiť to všetko, teda a dostať sa do toho všetkého, čo už vieš ty, tak je fakt veľmi krátky čas. Máme tu aj nejakú diskusiu. Áno. Ja preruším, no jasne. No, čo sa tam? No, náš šéfko pri nás kávuje, tak aj my ho pozdravujeme. Ja nemám, ja som už mala. Deniska, na zdravie. Na zdravie. Honza, Sispelák, pekné sezení. Akože nám praje pekné sezení. Ďakujeme pekne. Áno. Ide nám to super, Števka, ďakujeme, Braško, pozdravujem ťa. Som rád, že pozeráš. Števka, náš skokan, no. No, tak Tominko určite áno. Dostaneme sa k ďalšej téme trošku. Aké najčastejšie chyby sa robia pri predaji nehnuteľnosti a akých si sa takých najvážnejších dopustila ty a dokázali ťa niekam tieto chyby posunúť, potiahnuť? Tak aké sa najčastejšie chyby robia? Určite najčastejšia chyba je tá, keď sa na začiatku zle stanoví predajná cena, zle sa nastaví nejaká tá stratégia predaja, teda aj ten marketing. Čiže ak na začiatku už toto celé maklér nemá nejako správne nastavené, tak ten predaj sa ti určite skomplikuje. No ja aj do dneska nemôžem povedať, že by som nejaké chyby nerobila alebo nerobím, však všetci sme len ľudia a stále sa tie nejaké chyby vyskytnú, ale to sú vlastne tie okolnosti a udalosti, ktoré ťa posúvajú a učia, hej, že sa posúvaš vpred v podstate tak, lebo spravíš nejakú chybu a vieš, že si musíš na to dávať pozor, ale nehovorím teraz, že by to boli nejaké také vážne alebo tak právne, ale v podstate tá komunikácia s tými klientami. Za mňa je super, prepáčte, si do toho skočím, tým, že spolupracujeme s eCloudom a teda celkové to zázemie a ten systém vlastne máme a sme držaní z každej strany, vlastne aby sme nespadli, hej, že my sme len tá jedna puclička v celom tom obrázku. Tak je to veľmi dobrá vec, lebo vlastne na všetko máš ľudí, hej, že my sme v tom procese není sami. Čiže aj keby si možno, že z nejakej nevedomosti, za mňa hovorím, že by som možno, že pochybil, ale ten systém celý mi to nedovolí. Hej? Že máš ľudí, ktorí, a vždy sa máš na koho obrátiť hlavne, vieš, máš úžasných kolegov a podobne. Tak by to aj malo byť. Za mňa žiaden maklér, pokiaľ si nie je istý nejakými informáciami, ktoré má teda poskytovať svojmu klientovi, tak je dôležité, aby si to preveril s ľuďmi, ktorí sú kompetentní, treba za nejaké právne veci alebo finančné, tak nech to rieši alebo sa poradí, preverí si tieto informácie s tými ľuďmi, ktorí sa do toho vyznajú a neposúva omylné informácie klientovi. Áno. No a čo sa týka vlastne prezentácie ako také tých nehnuteľností. Vidíš nejaký pokrok za tých 12 rokov, ktoré robíš nehnuteľnosti, vidíš nejaký pokrok alebo posun, čo sa týka predaja nehnuteľnosti, lebo vlastne najčastejšie námietky, ktoré počúvam aj od klientov, sú, však ja si to predám sám a čo vy odo mňa chcete, a vy ste nejakí zdierači a podvodníci a neviem čo. Že či vidíš nejaký posun v tom predaji tých nehnuteľností a teda za mňa, ja našu prácu beriem ako službu, ako nejaké poslanie, takže
ja sa snažím vždy tým klientom, hlavne idem do každého obchodu s tým, že idem pomôcť tomu klientovi predať tú nehnuteľnosť. Musí tam byť aj tá ľudská stránka. Ale či vlastne za tých 12 rokov, či vidíš nejaký, neviem, či sa správne vyjadrím, či vidíš nejaký posun v predaji tých nehnuteľností. Za mňa je to určite tento marketing, ak teda môžem trošku k tomu. Tak tým, že ty reality riešiš 2 roky, ja ich už riešim zhruba cca 12 rokov, tak ja viem ten rozdiel porovnať kedysi, ako tieto siete, nie, však sa nabrala nehnuteľnosť, nafotila, spravil sa inzerát sa zverejnil. Vidíš, toto si napríklad aj neviem predstaviť. No, takže to bolo to také maximum a dobre, už aj vtedy sa začínalo troška s tými sieťami pracovať, ale to sa tam len pridal, akože prezdielala tá nehnuteľnosť alebo pridávali sa nejaké také informácie, ale že by to bolo až tak, ako si to dnešná doba už poviem aj vyžaduje, tak vtedy určite nie. A ten posun, áno, určite to dáva zmysel, keďže teraz veľa ľudí naozaj funguje cez tie siete, však koľko ľudí fyzicky už nepríde ani do obchodu si niečo kúpiť, ale kupuje si takto online, vyberá si z pohodlia domova. Určite. Takže tomuto si myslím, že by to mali prispôsobovať aj realitní makléri a tým pádom by si aj tí majitelia mali uvedomiť, pokiaľ nie sú samozrejme v tomto znalí a zdatní, že asi na túto službu niekoho potrebujem, kto sa vyzná. Určite za mňa, teda tie moje skúsenosti hovoria toľko, že ako ja, tak ako som naposledy hovoril aj v tom skúšobnom streame, vidíte, skúšobný bol, ale ten ostrý nám nevyšiel. A tak ako som rozprával o tom skúšobnom streame, že teda ja tie videá alebo tie fotky, ten celkový marketing, keď robím, tak sa ho snažím podávať tak vtipne. Niekedy to možno, že je až hraničí s nejakou trápnosťou, ale za mňa tá prezentácia tej nehnuteľnosti, proste potrebuje sa o tom hovoriť, potrebuje to zaujať. Potrebuje tam byť face, môj face, tvoj face, potrebuje proste emócia a niečo osobné to potrebuje. A vtedy sa tá nehnuteľnosť za mňa aspoň stáva atraktívnejšia ešte o to viacej. Určite áno. Ako ty na tých videách pôsobíš viac tak vážne, tak profesionálne. Ale pozor, už na to začíname. Áno, tvoje posledné video bolo fakt super. Aj predposledné bolo výborné. Aj sme tu mali nachystaných pár ukážok videí. Len tým, že sme mali teda tie technické problémy, tak sa nám ich žiaľ nepodarí pustiť túto do tohto živého vysielania. Tam máme telefón, tam máme notebook. Ale možno, že do budúcnosti si to ešte natrenujeme a už to bude vyzerať ešte viacej profesionálne. Zatiaľ to vyzerá stále tak amatérsky, ale tak snažíme sa a robíme, čo je v našich silách. Takže technika zlyhala, tak my za to nemôžeme. Aké sú podľa teba najväčšie mýty o makléroch? Mýty o makléroch, no, to sú podvodníci, to sú zdierači, s realitkou nie a tak, ale zase krivdila by som fakt väčšina klientov, ktorí sú už uvedomeli a možno väčšina klientov, ktorí už žili aj v zahraničí, kde samozrejme takáto služba už inak, ako keď niekto predáva nehnuteľnosť alebo kupuje inak ako cez realitného makléra ani nejde, tak takíto ľudia už ako tým je to jasné, hej. Mne sa najviac páči takí ľudia, čo si idú predávať sami, vieš, a dá to na internet, si myslí, že RK nevolať a teraz, že on to predá za týždeň. Lenže tí ľudia si neuvedomujú jednak, že tie systémy sú nastavené tak, že sieti zachytáva týchto ľudí, to znamená, že sa ti budú hlásiť viac menej realitní makléri a vlastne bežný inzerent tú tvoju ponuku viac menej ani nejako extra nevidí. A nastaví si tam nereálnu cenu, lebo on má k tomu nejakú citovú väzbu, bývala tam mama, bývala tam babka, niečo. On si to prerobil, on tak žil. Tak to má hodnotu určite 500 000. A teraz ty ako maklér prídeš sa na to pozrieť, už samozrejme, že s tými cenami pracuješ, vieš spraviť nejakú tú trhovú analýzu a tak. Vieš tam určiť nejakú cenu a povieš mu, dostaneš ho do reality a povieš mu, no ja vám s tým viem pomôcť, vieme to predať v reálnom čase, ale teda za 500 000. Keď chcete predávať ďalšie 2-3 roky, môžete, ale toto má hodnotu maximálne 350-400 tisíc. Tam je dôležité sa určite opýtať klienta, či chce predať, alebo chce predávať. A zase trh nezaujíma jeho nejaká citová hodnota, aj keď jasné, stále treba si s tým klientom fakt nájsť nejakú tú komunikáciu na jednej vlnovej dĺžke, netreba mu nejako tie jeho
predstavy úplne, že rázne vyvrácať, ale treba ho dostať do takého reálneho obrazu, že aby to bolo potom vo finále, ale veď tento maklér mi to nepredal, tento maklér je taký, tento maklér je onaký, hej, ale keď už aj my ideme naberať niečo, ideme predávať, ideme tam investovať svoje financie, tak ako tiež si musíme nájsť nejakú spoločnú reč a my pre toho klienta dokážeme v danom čase dostať čo najvyššiu sumu pre neho, čo je trh schopný za to ponúknuť, len musí si nechať poradiť teda. Tak určite je to o tom poradení hlavne, vieš, a niektorí, keď sú strašne takí zaciklení sami v sebe, tak nedokážu to pochopiť, ale to je zase aj našou výhodou, lebo ty spolupracuješ vlastne s klientami, s ktorými chceš spolupracovať, vieš, my nemusíme spolupracovať s každým, vieš, takže toto je za mňa určite obrovské plus. A ešte často sa stretávam s mýtom, že realitní makléri otvárajú len dvere, zarábajú ľahké peniaze a neviem, ako sa pozeráš na toto? No, tak keby si to niekto chcel prísť vyskúšať, ako ja túto prácu mám rada, ja ju naozaj že ľúbim, takže ja to robím aj srdcom, hej, čo je dôležité, aby to niekto aj robil tak, že tú prácu má rada, nerobí to len na silu, lebo to potom je aj vidieť, ale v podstate to, že ja zatváram kľúčku, otváram, zatváram, tak to by sme sa mohli opýtať teda aj môjho priateľa, čo táto práca obnáša, koľko ti to zasahuje do súkromia, koľkokrát proste večer, keď niekto už je doma s rodinou po práci, po 16., po 17., tak sa venuje rodine alebo cez víkend a táto naša práca si určite veľakrát vyžaduje obetovať aj tie večere, aj tie víkendy a tak, takže nech si to každý vyskúša. Vtedy, keď iní nepracujú, my pracujeme. Mne sa najviac páčia takí klienti, ktorí ti zavolajú o 3:45 večer, vieš. Včera ráno, predstav si, bola sobota, ráno už o 7:30 alebo pred 7:00, tak nejako mi volal klient. Ale akože nezdvihla som, lebo už zatiaľ potia. Ani ja som nezdvihol, ale vieš, to je také, vieš, že tí ľudia niekedy nemajú nejakú mieru alebo nejaké slušné vychovanie, ale to už vidíš vlastne, že čo to bude za klient, hej, že týmto si vieš možno, že aj odselektovať nejakých kukačov a vieš, lebo reálne ty sa zaujímaš o niečo, o nejakú nehnuteľnosť chceš kúpiť, tak budeš niekomu volať o 10:00 večer. Ale takto, Minko, čo by si chcel, tak keď oni majú takú predstavu, že proste koľko tí makléri zarábajú, ako sa oni dobre majú, tak hádam by si mal robiť 24 hodín denne, prečo by si chcel oddychovať? Určite, ináč ja som jednu ohliadku robila večer o 8:30, no. Bolo to v jednej nehnuteľnosti, teda nebudem však hovoriť úplne presne, ale bola to taká nehnuteľnosť, ktorá bola za mňa taká strašidelná a bol som tam s jednou pani, nakoniec vysvetlo z toho, že bola kukačka. Jaj. No, takže pani ťa vlastne strašila. Ale bola to teda večerná obhliadka rodinného domu, no a akože, neviem, už by som to asi nerobil, vieš, lebo na všetko treba aj čas, na všetko treba, vieš, ty nemôžeš ísť niečo ukazovať niekomu večer, keď není svetlo, vieš, takže... Ja som sa už veľakrát tak naučila, že v podstate tí klienti, ktorí chcú v takýchto nečakaných časoch... Šéfe, že nám to ide dobre, napísal, ďakujeme. Tak ťa pozdravujeme všetko, ďakujeme. Pokiaľ je to klient, ktorý tú nehnuteľnosť naozaj chce, tak on si počká, či to bude cez deň, či to bude cez víkend, či vlastne večer, lebo jednoducho tiež musíme načerpať dostatok energie, si myslím, na to, aby sme dokázali pracovať, hej, a proste predávať tie nehnuteľnosti. Celý proces toho predaja tej nehnuteľnosti je za mňa oveľa zložitejší, ako bol skôr, tým, že si hovorila, predtým sa nafúcila nehnuteľnosť, hodilo sa to na internet. No. Ale dneska, aj keď riešime teda napríklad s kameramanom alebo natáčanie, ja už mám taký pocit, že to už viac menej film natáčaš, vieš? Áno, lebo už nejaký scenár predtým v hlave. Takže to je jedno s druhým, to máš šoferovanie, to máš cesty na obhliadky, to máš herecký výkon, to máš psychologickú poradňu, to máš proste... Tú psychologickú poradňu ešte nemám v tých províziách. Nemáš? No tak to by si mala začať, lebo to je, vieš čo, v dnešnej dobe je to už asi viac ako potrebné. Asi áno. No, takže tak. Dobre, čo tu máme ešte také, že budú odmeny u šéfa. Dobre, šéfko, už sa tešíme.
Nie, to napísala moja mamina. Aha, dobre. Tak No, aj tak sa teším. no, aj tak sa A teším. pozdravujem maminu. Ako si preklenula, alebo ako si sa... Ináč kľudne, keď máte aj nejaké relevantné otázky, kľudne nám píšte. Skúsime poodpovedať. Ja tu mám také nejaké, čo sme zozbierali a tak sa snažíme na to trošku odpovedať, ale keď vás niečo zaujíma k téme, tak kľudne sa pýtajte. Hlavne k téme. Tak, hlavne k téme. Ale nie, ak chce niekto vedieť niečo, tak nech sa kľudne opýta. Ako sa ti podarilo preklenúť také najťažšie obdobia, ktoré boli vlastne bez zákaziek? Lebo určite boli roky, alebo obdobia, keď sa nehnuteľnosti predávali menej. Tam sme mali napríklad 2008 predávala, už nie. 2008, 2009. Jak sa tam predávalo? Tak myslím si, že predávalo. Ešte to išlo. Horšie to bolo cez COVID potom, hej? Tak cez COVID, áno, to bolo také... Ale ja som tam mal práve, že pocit aspoň od známych, čo mi rozprávali, že tam sa predávalo dobre, že tam si išlo na jednu obhliadku a hneď Ako v podstate, vieš, no, tak cez COVID som aj ja pracovala, chodila som na obhliadky, predávala, takže ja neviem, no, ako áno, u makléra niekedy nastane také obdobie, že niekedy nevieš čo skôr, hej, a potom je taký útlom, ale akože neviem. Čiže vždycky si sa stále, nemala si také, že úplne hluché obdobia, kedy sa potrebovala nejako na novo naštartovať, že sa cítila, že si vyhorená, alebo že, ja neviem, že ideš stále dookola. Ale tie obdobia určite sú takéto nejaké striedavé, ale je to potom o tom, že ako si už aj ty nastavený, musíš sa aj ty naučiť sám so sebou pracovať, nastaviť sa pozitívne, myslieť pozitívne a tie negatívne veci od seba dávať preč, vieš? Určite. Tak aj tých negatívnych ľudí, vieš? Tak treba to selektovať a hovorím, ja to stále hovorím, že ľudia začali byť strašne takí zvočili. Hej, a v poslednej dobe ešte viacej. Čím ďalej, tým viac, že vidím, že tí ľudia sú tak nejako... agresívne nastavení. Tak lebo všetci máme toho veľa, tak to je jasné. Možno prečo si to nie ísť odventilovať na jednu obhliadku s nejakým sprostým maklérom, nie? No. Čo? Pohode. Ale pri nejakom predaji už keď máte spolu riešení, tak... Určite. No a hlavne, čo sme sa teda aj bavili o tých predajoch a tak, vieš, že keď si tí ľudia snažia predávať aj tie nehnuteľnosti sami. Vieš, tam máš kopec, tam máš zadrhelov, máš tam kopec vecí, ktoré bežný človek ozaj, že nevidí, kto sa tomu nerozumie a myslí si, že to predá a že to predá ešte ako dobre a že proste všetko bude super, ale proste keď to tomu človeku vieš dobre vysvetliť a vieš ho vyviesť z toho omylu, tak dajú si to tí ľudia povedať na prvýkrát, alebo je to skôr o tom, že chvíľku ukončíte kontakt a čo ja viem, že ozvú sa ti potom sami neskôr, alebo... Tak ja neviem, ja som už nastavená tak od určitého obdobia, keď som už pracovala aj úplne sama, že som si ja založila svoju spoločnosť, ale samozrejme vďaka nášmu šéfkovi, ktorý ma oslovil a čo som veľmi rada, že som sa tu stretla aj so staronovými kolegami, ktorí vlastne vieme sa navzájom podporiť, je to stále lepšie, keď je tým, ako keď je niekto sám. Tak. Šéf dal otázku, aký bol váš prvý nábor? Ja to si ja už nepamätám. Ja si pamätám veľmi dobre, on vie, prečo sa to pýta. No, kľudne dokončí a potom aká bola tá myšlienka teda, čo si sa, že či tí ľudia niekedy, no tak ja som nastavená tak, že v podstate, ak musíme si počas toho obchodu nejako tú dôveru budovať, a buď mi tú šancu a možnosť dajú, aby sme si ju nejako budovali a ten predaj vyjde, ale keď vidím, že už na začiatku je niekto taký skeptický, negatívny a neviem aký, tak radšej poviem ako, keď chce, nech si to v kľude premyslí, hej, však veď ja nikoho nechcem tlačiť na silu, lebo jednoducho, keď niečo tlačíš, tak si to otlačíš od seba. Takže musíme tak nejako vzájomne k tomu dospieť, že áno, a nielen ja chcem, ale aj tá druhá strana. A pokiaľ nie, tak áno, môže sa stať, že si to vyskúšajú sami, to sa mi už stalo samozrejme, a potom sa mi ozvali. Hej? A teda k úspešnému predaju došlo? No, tak áno, došlo k tomu, čo som vravela vlastne na začiatku pri tom stretnutí, ale oni sú proste typovo, my sme rôzni ľudia, hej, takže každý musí si týmto prejsť. A hlavne sú aj rôzne pohnutky predaja, vieš, lebo keď niekto ide predávať nehnuteľnosť, tak buď má k tomu citovú väzbu,
alebo vieš, že mám túto hypotéku, toto potrebujem na dovolenku, chcem ísť, ešte z toho alebo keď je kúpim tam novú viacero kosačku. vlastníkov, tak krát 2, krát 3, krát 4. No, alebo tak. A vy si na to dajte potom, čo chcete vy a mňa to už nezaujíma. A potom sú realitné kancelárie, ktoré povedia, dobre, tak hodíme na to, ja neviem, 300 000 navyše a predáva sa to najbližších 10 rokov. Hej, že nehnuteľnosť sa presne týmto, že ten maklér nevie poradiť, že nevie reálne pomôcť tomu klientovi, tak sa stáva nehnuteľnosť nepredajnou a stojí na internete fakt aj roky niekedy. A ja už nepotrebujem naberať pre svojho šéfa čísla, hej, že aké som mala čísla, čo sa týka náberov, ja proste chcem reálne výsledky a nie len nábery čísla a výsledok žiadny, vieš. No, určite. No, aký bol váš prvý nábor? Spomínajte si, ako dopadol a prebiehal. Deniska, pamätáš si na to? Fú. No, zalov? No, neviem, fakt to, akože, ja neviem, ja som už toľko klientov, s toľkými klientami som sa naozaj stretla, už tých predajov bolo naozaj toľko, že teraz by som fakt klamala, keby som vedela 100% povedať, tak toto bol môj prvý náber alebo prvý predaj. Čiže ty máš za sebou už stovky obchodov. Tak už mám určite veľa, lebo keď som bola asistentkou, tak vlastne jej som pomáhala s nábermi. Samozrejme, keď bolo treba aj samostatne riešiť predaj, keď ona nemohla. A už potom, keď som fungovala pod realitnou kanceláriou, no ale neviem naozaj v tejto chvíli povedať. U mňa ten prvý nábor bol... To som chodil od domu k domu. Ako taký koledník? Ako taký koledník. No a skúšal som naberať nehnuteľnosti do predaja, čo v dnešnej dobe by som, ako nehovorím, že to je najhorší systém, lebo tak niektorí ľudia ani ale však nejako začať musíš. Hej, nejako začať musíš určite. A ten prvý nábor bol taký, že som tú nehnuteľnosť aj vtedy nabral a to bola tá nehnuteľnosť, ktorá sa mi predala do tých 3 týždňov. No tak ale perfektné. Len tam to bolo o tom, že ten majiteľ, on sa strašne ponáhľal, vtedy to bola nejaká záhradná chatka alebo niečo. A ja som mu povedal, že máme klienta a on mi povedal, že no ja som vám chcel volať, že už nechcem, aby ste mi to predávali. A čo teraz budeme robiť? Aha. No, ale nakoniec sa všetko teda podarilo spraviť tak, aby to bolo dobré, všetci boli spokojní, takže ten prvý nábor dopadol u mňa úspešne. No a čo sa týka prvého náboru so šéfom, to je len šéf. Šéfko by vedel rozprávať, ale určite, môže teraz písať. Dobre, takže takto. A teraz vlastne, keď pracuješ s nehnuteľnosťami, alebo teda venuješ sa tomu, tak koľko času vie táto práca, koľko času ti vie zobrať z dňa, alebo z týždňa, koľko času sa tomu musíš venovať? No, to opäť nechceš sa ísť opýtať túto môjho priateľa? On by ti vedel povedať non-stop. Tak tým, že zatiaľ teda ešte nemám asistentku, tak naozaj ti to zoberie veľa času, lebo však musím robiť administratívne veci, robíš stretnutia, potom sa venuješ aj tomu marketingu, chodíš na obhliadky, potom už keď máš rozpracované veci ako obchod, hej, tak si to musíš dosledovať, aby sa na niečo nezabudlo. A potom samozrejme treba pracovať aj s tými sieťami. A za mňa najväčší hota času sú práve tie siete. Mne všetko okolo tohoto ostatné vôbec nevadí. Už som sa dáko žila aj s tým, že kedy som vôbec nechcela na kameru akože vystupovať, natáčať. Ja viem, veď robíš úžasné pokroky. No, to ešte sme sa nepoznali, ale vtedy sme mali aj za to nejaké percentá odmenu. Ja som to odmietala, nechcela som. Nakoniec som sa k tomu dostala a dobre, áno, postupujem, snažím sa a ja sa stále mám čo učiť. Ale v podstate za mňa tie siete sú také, že Instagram, Facebook a toto všetko, keď to chceš prezdielavať a stále, aby to bolo v jednom tom kolobehu, tak je to také. Ale to okolo toho ja najradšej mám komunikáciu s ľuďmi, byť s ľuďmi, stretávať sa, komunikovať. Toto mám veľmi rada. Čiže hodinovo sa tomu venuješ? Stále. Ako stále? Stále? Tak čo ja viem, večer sme pri telke, pozeráš film alebo tak, Joj, to nedá zobrať si ten telefón, pozrieť si Instagram, a toto som zabudla prezdieľať, a toto potrebujem pridať, lebo však keď už máš tých klientov aj viacej, aby sa zase niekto necítil, takže a táto moja nehnuteľnosť čo, hej,
Ale no Hej. nedá sa to akože no stále, ale tak musí si v tom podľa mňa človek aj nájsť nejaký systém, ako troška vedieť sa venovať aj sebe, lebo to je veľmi dôležité na to, aby si ty potom vládal fungovať a bol v pohode. Určite. Lebo tiež nefunguješ na baterky ani ty, ani ja, ani nikto z nás asi, takže to sa nedá na dlhodobo potom takto nejako. Musíme sa naučiť s tým nejako pracovať. Určite, no tak je to také. Ako za mňa to žere tiež strašne veľa času a keď to chce robiť človek dobre a poctivo, tak ešte o to viacej. No. Takže takto. No, dobre, no a čo by sme tu ešte také mali? Kľudne sa pýtajte, dávajte nám ďalšie otázky, ak vás niečo dokáže zaujíma. Sa venovať teda aj nejakým svojim koníčkom, keď už troška tak aj súkromne sa chceme predstaviť popri tejto našej práci. Áno. Vieš čo, aktuálne nie, ale chystám sa už zase radšej chodiť do posilovne, lebo mi to strašne chýba, sa priznám. Ale aktuálne mi to časovo nejako a všetky okolnosti, ktoré sa zlúčili, tak mi to nedovolovali, ale už budem nabiehať do svojho rytmu pravidelného alebo režimu. Takže tak, ale čo sa týka koníčkov, ja milujem horu, milujem záhradu, tým, že som robil s kvetmi roky, tak ja fakt milujem byť v záhrade a kontakt s línou. Proste, vieš, ono ťa to strašne oslobodzuje. No musíš si niečo nájsť, aby si tú hlavu, mysel prečistil. No určite, lebo z tých ľudí proste zostaneš úplne vyhoretý. Vieš? Áno, lebo však stretávame sa s rôznymi ľuďmi. A ja som predtým tiež robil v službách vlastne a ono to nie je to také ľahké, vieš, a hlavne ešte aj v zahraničí robiť v službách, kde si stále len prisťahovalec, vieš. Áno, kde sa na teba stále tak pozerajú. To je jedno, že či si lekár, alebo si nejaký doktor, alebo si proste ja neviem čo, ale ty si najskôr prisťahovalec a potom to druhé. Vieš, takže to je za mňa tá skúsenosť je takáto, čiže to je... A táto robota vlastne mi dala také, že na novo som sám so sebou pracoval a pracujem a teda, že sa ťahám nejako hore trošku. Ale musíme na sebe pracovať všetci. Tak. No ja neviem, koľko vás je tu pripojených. Myslíš si, že to vieme dať kde pozrieť? Neviem, ale ja už sa mi hlava začína za chvíľku krútiť, neviem, kde sa mám pozrieť. No dobre, ja si myslím, že neviem ani koľko vysielam. Dobre, nevadí. Tým, že sme to nastavili tak, že nejdeme cez notebook, ale ideme cez mobil, tak tu máme v tom trošku taký chaos. Ale myslím si, že na dnešok asi dobre. Čo by si povedala na to? Čo by na budúce možno chceli niektorí ľudia? No neviem, napíšte do komentárov, napíšte do správ. Nie je až tak veľa, hej, ale koho by čo zaujímalo, aby si sa aj ty nejako vedel odraziť. Určite, tak budeme čakať nejaké správy, poprípade nejaké komentáre. Ja teda za seba môžem povedať, že teda sa ti ešte raz ospravedlňujem, že to nevyšlo tak, ako to malo výsť, lebo hovorím, mali sme tu mať aj propagačné videá, malo fungovať jedno s druhým, nakoniec to skončilo takto. Ako chcem povedať, došla som k tomu a celá taká natešená, že ideme mať live stream, teda môj prvý, on už ich má niekoľko. Prídem, on mi povie, ono to nejde. Jakže nejde? V nedeľu ráno vstanem, čo ja akože ráno strašne mám rada troška si oddychnúť aj cez víkend. No, tak to nejde, no, tak ale nakoniec sa to teda podarilo aspoň cez ten telefón, takže verím, že aspoň takto sme sa s vami mohli spojiť. A do budúcna to posunieme a budeme sa to snažiť nejakým štýlom zdokonaliť. No. Určite áno. Ak to teda bude niekoho zaujímať tieto témy, ak je to formát, ktorý by bol jednak aj vzdelávací, možno že pre klientov, ktorý by vedel pomôcť možno že aj kolegom, ak by sme im mali čo dať, určite. Tak za mňa by to dávalo zmysel a hlavne je to také aj možno že také seba edukatívne aj pre nás, lebo vlastne strácame tú trému aj do budúcnosti, možno, že pri natáčaní videí, že by to vedelo pomôcť aj viacej tebe, aj mne, že už nebudeš mať... Tebe? No. A tebe čo? No pozri, ak sa potím.
že nebudeme mať tak ten stres tej kamery a že to bude možno, že jednoduchšie, lepšie a budeme predávať stále. Ja ti poviem, ak si to pozriem, nahrávaš to? Hej, jasné, však to Pozriem zostane si na to, potom uvidím, že či no na ja si to ešte. pozriem. No za mňa ten obraz, počuj, chytili sme akurát roh izby, takže... Akurát roh izby, ale ešte aspoň ma vidno, lebo na začiatku som bola, dobre. No dobre, tak ja by som sa vám asi všetkým priatelia poďakoval za to, že ste teda strávili čas s nami, že sme vám mohli možno, že aj niečo zaujímavé povedať, možno, že pre niekoho landristy, ale... Takto na nedeľné do obedie. Ja si myslím, že v pohode, namiesto politické relácie akurát, nie? No. Však oni tiež landristy rozprávajú. Tak. No dobre, tak to ukončíme. Tak my vás teda, Deniska, ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prišla a že si ma teda podporila a že možno, že sa vieme ťahať aj navzájom tuto v Premium Living. Kolegovci, keď bude mať niekto záujem o niečo obdobné, tak by sme to možno, že s Deniskou zobrali pod patronát a najbližšie by sme možno, že niečo také mohli urobiť aj u nás v kancli. Ešte 2 otázky máte. No. Aká najväčšia kuriozitka sa vám prihodila? Števka sa pýta. Ja, Števka, kuriozitka. Ja neviem, to mi začne, ja premyslím. Hej. No, ja ale nemôžem povedať, aká najväčšia kuriozita, lebo si potom budú myslieť, že mi šibe. Vieš, to nie každý má rád. Mne sa stala taká, no dobre, poviem. Však aj tak si myslím, že som uderený. Mne sa stala taká vec, že som bol na jednej nehnuteľnosti a proste stále tam niečo vrzgalo, stále tam niečo pukalo a niečo a potom ma normálne tam mátalo. Už si bol taký prepracovaný, asi áno. No, tak som si myslel, že normálne tam straším. No, nakoniec sme to uzavreli tak nejako, že uzavrelo sa to, ale no nemal som tam dobrý pocit z toho. To bola pre mňa asi taká najväčšia. A možno, že ešte, keď rozmýšľam, no tak rozmýšľaj, ty ich máš asi viac ako ja. Ja neviem teda, fakt. Nemáš žiadne kuriozity? Neviem. Čo napríklad? Okrem toho, že veľakrát majiteľom človek proste, že si tam prídeš, ideš natáčať, nachystaný, nastajlovaný, ideme točiť všetko a idem byť, akože ideš upratovať, alebo v podstate riešiť nejaké veci, čo ani nechceš, aby boli na kamere, ale... No, tak to áno. Alebo u mňa sa stalo ešte, neviem, záleží za akou vrstvou ľudí pracuješ, vieš, lebo niekedy sa stáva, že žiaľ, pracuješ aj s nižšou vrstvou ľudí a tam zažiješ všelijaké kuriozitky, presne tak. No mne sa stalo, no dobre, to sú také, no. Števka. Povieme osobne. Dobre, aké sú vaše najlepšie zdroje kontaktov na predávajúcich a sú niektoré, ktoré sú podľa vás zbytočné? Tak najlepšie zdroje, tak presne práve na tom som pracovala roky, aj stále pracujem na tom, aby som sa dostala do povedomia ľudí a aby ma tí ľudia začali oslovovať sami, aby ma začali vnímať ako maklérku, ktorá predáva v tej oblasti danej, aj keď je to ťažko určiť, že presne práve tu, lebo však ja tiež som od niekiaľ. A odkiaľ si, Deniska? Aj? Ktorú oblasť pracuješ? Povedz, ktorý región? Ja nemám vôbec problém s tým, keď ma ktokoľvek osloví na celom Slovensku, aby som to zobrala do predaja, ale samozrejme jedine výhradne. Tak som z Rimavskej Soboty, špecializujem sa hlavne na Banskú Bystricu, Zvolen, ale viem teda riešiť úplne fakt. Teraz mám napríklad neskutočné rodinné sídlo v Topolčiankach, aj pozemok, čo si viete nájsť. No chceli sme video púšťať, chceli, ale nejde to. Nájdete si to teda na našej stránke, aj na mojej webovej stránke Denisa Vargová, aj na stránke Premium Living, aj Recloud. Takže nemám konkrétne, lebo už keď idem aj do inej oblasti, tak si tiež dám záležať na tej cene, tiež si tam preverujem, po prípade oslovím aj znalca, radím sa, takže nie je to úplne jedno, že kde. Hej. No zatiaľ, pokiaľ je to na Slovensku. To znamená, že tie studené kontakty, aby sme sa odpovedali aj na tú otázku, takže tie studené kontakty riešiš skôr menej a je to skôr na odporúčania a keď je spokojný klient, že ťa osloví,
že suseda tiež bude predávať, hej, že... Takto áno, kedysi na tých začiatkoch som ja hlavne riešila studené kontakty, lebo však to bolo aj mojou náplňou práce ako asistentka, takže studené kontakty určite áno boli. Ako z času na čas možno, že ak aj rozhodenie nejakých letáčikov, hej, v rámci prechádzky a tak, takže asi tak, no ale to... Tie volania, no každý si musí nájsť podľa mňa to svoje, vieš, niekto nepôjde letákovať, lebo sa za to, ja neviem, buď sa mu nechce, alebo sa hanbí, niekto nebude telefonovať, lebo tiež sa necíti komfortne, no každý si musí nájsť to svoje. Určite, ale hlavne tým ľudia sa musia o tebe dozvedieť, ako môžu s tebou spolupracovať, keď o tebe nevedia za mňa, vieš, takže to je o tom, že prezentácia, sebaprezentácia a výsledky. Vieš, každý sa musí nejako tým krôčikom k tomu dopracovať. Vieš, že hneď z večera do rána, keď sa niekto rozhodne byť maklérom, tak tiež nie je, že hej, teraz všetci o mne vedia, takže je to úplne normálne si nájsť tú svoju cestu, ako sa k tým klientom dostať. Hej, dobre. Tým pádom asi ti ešte raz ďakujem. Na dnes a budem rád, keď to zopakujeme a do skorého videnia. Možno, že aj z našej kancelárie najbližšie. Alebo najbližšie u mňa. Alebo u teba. No jasné. Dobre, tak teraz to skúsime nejako vypnúť, tak spravíme takú vec. Čaute. A ešte krásnu nedeľu. Strašne.